Na Záhorí plánujú vybudovať multimodálne alebo viacúčelové logistické centrum. Prekladisko veľkokapacitných kontajnerov s väčšinou ázijským tovarom. Postaviť ho majú na vyše 100 hektároch, zväčša ornej pôdy. Proti projektu sa zdvihla vlna nevôle občanov, aktivistov aj pamiatkárov. Nečudo, veď kontajnery a žeriavy sa majú týčiť medzi barokovým zámkom a kostolíkom z veľkomoravských čias. Problému sa venovala Alžbeta Švecová. Od čias praveku, keď Homo sapiens opustil africké brehy a začal osiedľovať iné kontinenty, odštartoval permanentný boj o nové územia. Prísť, uvidieť a zvíťaziť v nás zostalo dodnes. O územie medzi kostolíkom a barokovým zámkom má záujem investor. Tieto historické pamiatky sú od seba vzdialené vzdušnou čiarou necelé 3 kilometre. Na mieste, kde sa teraz nachádzame, je mimoriadne dobre zachovaná pôvodná historická krajina. Tieto flaky tmavé, ktoré tu vidíte, to sú zahlbené časti archeologických objektov, sídliskových a aj hrobov z 9. a 10. storočia. Dnešnú tvár dostala niekedy v 18. storočí. A v finále bola vlastne výstavba tohto majera Kačenáren, kde sa chovali divé kačice pre dvor Márie Terezie. Teraz stojíme na cyklotrase, ktorá spája vlastne holický zámok alebo kaštiel s archeoparkom Kopčany. V týchto miestach by malo byť logistické centrum. Malo by tu pri záberu pôdy viac ako 110 hektárov. My to možno z nášho archeoparku neuvidíme kvôli týmto stromom. Ale narušíme celú túto kľudovú časť. To si treba uvedomiť. Samozrejme, že to poznačí tú krajinu, to je bez debaty. Ale my sa musíme pozerať na vec tak, že žijeme v 21. storočí a tak, jak vo svete, či je to Brandenburská brána, Eiffelová väža, pyramídy v Gíze, proste tiež sú v obkolosení toho života 21. storočia. Písal sa rok 2015, keď zástupca čínskeho investora prišiel medzi poslancov Hodonína a Holíča a predstavil im projekt prekladiska kontajnerov. S oboma mestami podpísal memoranda o spoločnom záujme. Pôvodne malo logistické centrum vyrásť u našich susedov. Samozrejme sa k tomu zvedla veľká vlna odporu, nejenom třeba ze strany dotčených lokalit, ale vyjádřilo sa k tomu negatívne niekoľko spolků a v podstate už sa to nedostalo do ďalšieho procesu toho posudzování. Záměr sa dostal do nejakého útlumu a dá sa říct, že vyšumiel. A do hry vstúpil slovenský breh rieky Moravy. Multimodálne logistické centrum má výraz medzi Holíčom a Kopčanmi. Toto územie sa dlhodobo pripravovalo skôr na inú ako logistickú budúcnosť. Bola tam vybudovaná cyklolávka v spolupráci s Juhomoravským krajom. Je tam niekoľko rozbehnutých projektov, ktoré túto cyklo infraštruktúru chcú vystúžiť a pracovné miesta, ktoré tieto typy investície môžu generovať, sú v tej kategórii, ktorú nazývame s vyššou pridanou hodnotou. Hniezdia tam bociany čierne. Kvôli ním sa vlastne pred pár rokmi, keď sa stávala lávka, tak sa tá výstavba posunula o kilometer ďalej, aby sa tá oblasť, kde hniezdia, nenarušila. A teraz zrazu do tohoto všetkého, čo by nám malo byť vzácne a čo by sme si mali chrániť a uchovávať tak, jak to robia v iných krajinách, tak my tam ideme betonovať. Vyštudovaný mám cestovný ruch, presťahovala som sa sem z titulu, že vidím v tejto obci obrovský potenciál rozvoja cestovného ruchu. Čiže absolútne nie. 500 pracovných miest, ktoré nemáme kým obsadiť, nutne povedie buď to k destabilizácii tej rovnováhy, pretože si budú firmy navzájom preplácať ľudí, následne tie slabšie firmy stratia konkurencieschopnosť pre vysoké náklady na zamestnancov. Vy ste sa stretli niekedy s tým zástupcom investora? Asi 3 razy. A? Nepresvedčil ma. Samozrejme, že nie. Ja som mu dal také otázky, niektoré mi zodpovedal. Na niektoré hovoril tak skorej v ďalekej budúcnosti, čo všetko bude vybudované a neviem, čo všetko by chceli pre nás, pre občany Holíč, určité benefity nám spomína a tak ďalej, ale viete, no, nikto vám nedá to, čo ja vám môžem slúbiť. Je tu veľký problém s infraštruktúrou, ktorá už dnes je preťažená. Je na občanov hlavne mesta Holíč a mestského zastupiteľstva pána primátora Čambalu, aby to stopol. Ja si myslím, že to v jeho silách je. Či je to v jeho záujme, neviem. Tento projekt začal v tom roku 2015, kedy sa ten potenciálny investor prihlásil. Bolo to odprezentované a na základe toho hlasovacím procesom sa potom podpísalo memorandum o spolupráci. Bolo trošku váku.
celá táto, nazvime to, kauza tohto projektu je už dneska silno spolitizovaná. Memorandum, ktoré v roku 2015 sa prijímalo, tak súviselo s projektom, kedy sa jednalo o prekladisko na českej strane predovšetkým a s projektom so splavnením Moravy. To memorandum nesúvisí s konkrétnym týmto projektom. Hodonín si zrátal tie dôsledky, zrušili to uznesenie, ja to osobne inicializovať na najbližšom mestskom zastupiteľstve budem, zrušenie tohto memoranda. Čo sa týka samotného investora, takí investori sa objavia raz za 20-30 rokov. Človek musí byť aj vizionár do budúcnosti. Narušilo by nám to tu raz toho celého, čo sa tu za ostatné roky, možno 15 rokov, postupne stále budovalo. Keď sem prídem ako cyklista, čo uvidím z tejto cesty? Teraz to vidíte pole, áno. A z tejto cesty, tu by mal byť pre tých cyklistov nadjazd. Čiže tu uvidím kontajnery a žeriavy. To vidíte vy, ja nie. Zatiaľ ich tu nevidím. No, áno, ja sa preto takto reagujem, áno. No dobré, ale keď si to má človek predstaviť, tak čo si má predstaviť? Uvidí z tej cyklocesty tie kontajnery a žeriavy? Tá cyklotrasa je až hen tam, áno, a vidíte, že je oddelená tými krovinami a drevinami, áno. No možno, že uvidí, tie kontajnery majú byť maximálne do výšky 4 kontajnerov. Samotný areál je od tejto cesty niekoľko metrov, maximálne 10. My ako obyvateľa Holiča tam chodívame na vychádzky. A chodívame tam s deťmi. Je to v podstate zóna, ktorá je priamo napojená na zastávané územie a na bytové zóny. Nezregistroval som to, bohužiaľ. Nemám info o tom, takže nemám čo povedať. Investor ponúka obchvat mesta od Bratislavy, od Kútov, 400 000 dane z pozemku a z tých stavieb. A čo je najdôležitejšie, 500 primárne zamestnaných ľudí a sekundárne možno 1000-1500. Projekt prekladiska prezentuje česká firma DOE Europe SE prostredníctvom dcérskej spoločnosti MLC Holič. Tá sídli v priestoroch Domu kultúry, ktorý patrí mestu. Hovorím s pánom Vočekom. Áno. Mojou úlohou je poskytnúť priestor na vyjadrenie aj vám, ako dotknutej strane. Šepkanie o prekladisku prerástlo do hlučnej vravy v čase, keď okresný úrad Skalica v októbri 2020 začal proces EIA, teda posudzovanie vplyvov na životné prostredie. Zámer prekladiska podala SROčka MLC Holíč. Aký vplyv by malo MLC na kvalitu života občanov? O tom povie ten projekt, áno, EIA, ktorý sú oni povinní zrealizovať. Výhrady voči zámeru zaznievajú aj z českého brehu Moravy. My jsme v podstatě podali podnět, aby se Česká republika jako stát vlastně stala účastníkem toho mezistátního procesu. Firma po mesiaci svoj zámer o posudzovaní vplyvov na životné prostredie vzala späť. Nesúhlas s prekladiskom vyjadrujú rôzne občianske združenia a ľudia podpisujú petíciu. Celý ten koncept je vlastně na vzdušných zámkoch postavený, na prísľuboch, ktoré nie sú nejako verifikované. Našim cieľom bolo, nemusím hovoriť, že zastaviť, ale presun do lokality, ktorá je preto vhodná. To je dedičstvo po našich predkoch, ktoré logicky by sme si mali chrániť a nie sa zaoberať nejakým pofiderným podnikateľským zámerom. Medzi pamätkovou zónou Kopčany a národnou kultúrnou pamätkou Kaštieľ Holíč je územie, ktoré bola historicky prepojené a z nášho pohľadu je veľmi cenné a už dávnejšie napríklad sa rátalo aj s tým, že by mohlo byť chránené aj nad úroveň národnej legislatívy. Sám by som bol proti tomu, aby sa likvidoval barokový zámok a baroková krajina, ktorú vnímam od tej železnice smerom k zámku. Áno, tá železnica baroková určite nie je. Tieto polia, na ktorých tu rastie repka olejna, od ktorej sme každý rok pomaly žltí ako Aziati, nemôžem ja vnímať ako barokové územie. Dnes prvé, čo ma vyrušilo, tak na to, ako je to veľký projekt, tak nie je tam nejaká alternatíva miesta, čo pri týchto väčších projektov je štandardom. Druhá vec, čo ma vyrušilo, tak aj tie obchvaty nie sú nejako doriešené. Ja k tomu ešte taký neutrálny postoj mám. Nie som vlastne nejak rozhodnutý, že či áno alebo nie. Má tu premávať, ja neviem, 36 či 40 nákladných vlakov denne a každé 3 minúty podľa toho projektu by sa mal vybaviť jeden kamión. Čo s tými kamiónmi?
kde výjdu. Investor hovorí, že obchvaty sa v budúcnosti porobia a že budú nejaké vyvolané investície. A čo dovtedy? V tom projekte sa píše, že vybudujú sa mimo úrovňové križovatky, vybuduje sa obchvat. Ne, pýtam oni, sa, kto je ho... za tým sa? Ne, že sa. Oni ho idú vybudovať. Investor a pán primátor na tú jednu misku ukladajú pracovné príležitosti a príjem do mestského rozpočtu. Ja nevidím toto ako pádny argument, že silou, mocou si zničme túto krajinu, aby sme mali do budúcna tie pracovné miesta. No a potom kvôli nejakým 400 000 zabijeme túto krajinu. Navždy. Náš územný plán neráta s touto investíciou vôbec. Ráta sa tu s tým, že by sa tu mali vysázať aleje kaštanové v tvare trojzubca, tak ako to bolo kedysi. Ako je charakterizované toto územie v aktuálnom územnom pláne? Je tam deklarované viacej tých možností, ale určite tam nie je niečo také, aby sa tu stavali nejaké objekty hospodárskeho alebo výrobného sektoru. A kedy naposledy ste menili územný plán? Rok dozadu. A vtedy ste, už teda, keď tá aktivita je známa od roku 2015, vtedy ste nenavrhovali zmenu, aby sa to zmenilo? Nenavrhovali, lebo ten investor nebol tak ďaleko, aby sme mohli na ňo čakať. Zámer vybudovať kontajnerové prekladisko naráža aj na postoj pamiatkárov. Ani nie pred mesiacom rozhodli o ochrane celého územia. Vydali sme rozhodnutie, ktorým sme vlastne vyhlásili toto ochranné pásmo pamiatkovej zóny Kopčany a národnej kultúrnej pamiatky Kaštieľ Holiči, čiže vlastne je to také územie medzi tým, ktoré to vlastne prepája tieto dva pamiatkovo ochránené celky. V prvom rade musím zdôrazniť, že stojím v strede, že tuto teraz nie je o prekladisku, ale hlavne o tej stavebnej uzávere a ochrannom pásme, ktoré tu navrhuje a svojím spôsobom už aj rozhodlo politicky Ministerstvo kultúry v zastúpení Pamiatkový úrad Slovenskej republiky. Pamiatkové hodnoty buď sú alebo nie sú. Toto nie je politika, toto je naše kultúrne dedičstvo, na ktoré by sme mali byť všetci hrdí proste a chrániť ho. My sa tam nebránime rôznym typom aktivít, je tam zakázaná nejaká masívna výstavba. Rovnakú politickú pieseň ako primátor spieva aj investor. Naša spoločnosť bola zo strany pamiatkového úradu poškodená protiprávnym vyhlásením tzv. Ochranného pásma pamiatkovej zóny, a to na území, ktoré je rezervované pre projekt MLC. Vzhľadom k tomu, že naša spoločnosť zvažuje právne kroky proti tomuto neoprávnenému vyhláseniu, nebudeme na vaše otázky odpovedať. Môžu byť všelijaké tlaky, no ale tak je našou snahou vydržať. Ono sa ľahko rozhoduje o nejakých uzáverách, ale tí pamiatkári, ani to ministerstvo kultúry, tým potenciálne v budúcnosti blízke nezamestnaným ľuďom tú robotu nedajú. Kto bol v tom území skorej? Pamiatkári so svojím zámerom alebo investor? Určite pamiatkári. Už minimálne 15 rokov sa uvažovalo nad tým, že tie Kopčany by mali dostať ten status lokality mimoriadneho významu. Vy ste upozorňovali v tom roku 2015 tých možných investorov, že tu môže vzniknúť práve problém s pamiatkármi? S pamiatkármi vzniká problém všade. Kým v roku 2015 investor hovoril, že ak Holičania prekladisko nebudú chcieť, pôjde ďalej, dnes hovorí, že územie má rezervované a hľadá podporu na vládnej úrovni. Boli tu aj páni ministri a aj investori, pozerali sa na to a hovorili, že však, ale však tu nič nie je. Áno, práve to, že tu nič nie je, má pre nás neopísateľnú hodnotu. Keď tu boli dvaja ministri na podnet toho investora 2-3 týždne dozadu, jak dopravy pán Doležal, tak hospodárstva Sulík, tak sme išli na najvyšší možný bod v samotnej budove zámku a pozerali sa, že či bude niečo vidieť. A jeden aj druhý minister sa zhodli, že je či už tými drevinami, stromami a tak ďalej chránené tak, že z toho zámku není vidieť nič a tá panoráma sa nemení. My v princípe túto iniciatívu vítame. Je z nášho pohľadu založená na reálnom pohľade, ktorý sa týka zabezpečenia prepravných potrieb medzi Európou a Áziou. A samotná potreba výstavby intermodálnej infraštruktúry je definovaná aj v koncepcii rozvoja intermodálnej dopravy do roku 2030. V tejto koncepcii je spomenutý aj tento pripravovaný projekt. V o niečo kultivovanejšej krajine by takáto diskusia nemusela prebiehať. Z nášho pohľadu je množstvo iných miest, kde to môže byť umiestnené. Výsledkom stretnutia je dohoda na miestnom referende, ktoré zorganizuje primátor Holíča. Veľakrát sa tá samospráva snaží vyhnúť zodpovednosti za buď rozhodnutie, ktoré je náročné, odborne náročné, alebo nejaké háklivé, že vyhlási o tom referendum, alebo
Naopak snaží sa skryť nejaké rozhodnutie, ktoré už urobili a možno nebolo úplne správne tým, že ho ešte zakryjú vyhlásením referenda a nechajú si to schváliť. V tomto prípade ide o tzv. Fakultatívne referendum, čo znamená, že občania majú právo rozhodovať o otázkach verejného záujmu. Takéto referendum nie je záväzné. Už sa nebudem baviť ani o MLC, ale otázka bude daná vo vzťahu k tej stavebnej uzávere, ktorú tu chce presadiť Pamiatkový úrad Slovenskej republiky. Toto územie bolo vytipované na ochranu na úrovni UNESCO lokality. Tá oblasť medzi obcemi Mikulčice, obcí Kopčany a mestem Holíč sa řeší dlouhodobě z toho pohledu, že je tady zájem o její zařazení do UNESCO, tak by to mělo velký vliv na tato jednání. Bol by som rád, keby o tejto investícii rozhodovali primárne odborníci, a teda z oblasti urbanizmu, a z oblasti environmentu, z oblasti pamiatkovej ochrany, lebo ak sa k tomuto budú vyjadrovať politici a príliš veľa politikov, tak vznikne nezmyselný projekt. Keď si teraz predstavíte, že od tej kaplnky tou dominantou sa stane to portálový žeriav, ktorý bude mať desiatky metrov na výšku, a v tej krajine bude trčať ako taký faust proste, tak je to veľmi smutná predstava.